Takže čaute ľudia, vítam vás u nového videa. Dneska si zahráme Animal Hospital, som tu spolu s Tomexom. Čaute. A ideme zatiaľ tu na. Uvidíme, či to bude napríklad, že táto anomália, alebo nie. Ja to hrám prvýkrát, čiže Foxy ma to musí naučiť. No tak proste musíme tu urobiť všelijaké fotky a musíme ich oživovať, ale ak bude taká divná fotka, alebo také niečo, tak to môže byť anomália. Aj na kamerách je to, ak niečo vidno. No dobre, dáme aj toto. Tu máš. Schválne, kde ju pošleme. Do jedna, hej? Do jedničky, okej. No poď, otvoríme dvere. No chvíľu príde tu nedaký tam. No, takže... Schválne, čo bude treba otvoriť dvere? No jasné, rukavicu netreba asi. Ale má 68% mozku a my musíme, ak proste zomre alebo také niečo, tak ti tu uberá mozog. Tam dole máš percenta. Ale ak urobíš niečo dobré, tak zasa ti to pridá. A to je proste také, takže musíš to udržať. 67% mozku. To neviem, aj ja mám. Dobre, takže teraz by nám to malo ukázať tu na tom, čo je treba. Takže jednu trávičku. Trávu. Áno, takže tu na bylinky. To je taká tráva, bylinková, bylinky, to bude meta asi, alebo lipa, neviem. Meta. No, poď. Dávaj. No, ale nepotrebujeme na toto. Tam nič. Dobre. Rýchlo. Poď, ja idem pozrieť na recepciu, on potom odíde, dúfam. On je to taký zelený grinč. OK. Urobíme fotečku ti. A ináč ľudia, môžete mi dať potom odber na môj kanál. Jak to tam vyzerá. Tu. Šlo nepozriem na kameru, lebo môže aj na kamere byť niečo. Jak kamera nefunguje? To je jedno. Chceš kavičku? Dám si. Som dorežal. Jaj. Kofeín treba. Ono ti to pridáva mozku, takže... Počkej, jak si mám zobrať kavičku? Je to? Až o 165 sekúnd. OK. Schválne dáme mu toto. Dúfam, že to je žiadna anomália, alebo neviem čo. No, poď. Vyzerá trošku divne. Poslal si tam z toho prvého? Preč? Odišlo? Hneď asi odišla. Dobre. Teď ideme do dvojky. Tu bude. No poď ty, Grinch jeden. No čo ti treba, tak ošetríme ťa. Au. Áno, boli to, viem. No tak idem pozrieť na recepciu. Tam nikto není tam nikto. Nikto tam není. Nejaká anomália, že? Dávaj pozor, lebo to minule vyskočila taká čierna pršera. A v dvojke dávaj pozor, lebo pod postelou sa môže objaviť proste toto a jej treba dať proste veci. To je taká posteľ. Neviem, či v dvojke, či v štyrke, asi v štyrke alebo dvojke sa môže objaviť taká pršera pod postelou a ona ťa proste môže ubrať ten mozog, tie percentá a potom ťa môže zabiť. Nemu treba vodu. Neviem, či to je na... A to je voda do očí, takže tu máš oči. Kvapky do očí. No, kvapky, no. Idem pozrieť na recepciu, čo tam. Ja prišiel doktor. On bude doktor tiež, hej. Takže... Kde mám ísť teraz? Asi poď na recepciu. Okay. To je doktor Harlow. No. No. O chvíľu budeš mať kávu. Jupi, kofeín treba. Ej, on tak ide preč, ne? Nezdá sa. A prečo si zatvoril doktora? Nezatvárať doktora. Dobre, takže... To trošku divne toto zosádza, ale dobre. Prvá shifta. Poď, doktor, poď. No, dobre, takže... No ale dobre, za prvú tú
sme ošetrili tuto dvoch ľudí. Teraz nechám aj teba, nech to robíš. Ajajaj, anomália si, čakaj. Anomália? Neviem, počkaj, pozriem na fotku. Urobíme fotečku, lebo tak divne sa hýbe, vidíš? Takže... No, vyzerá trochu, no toto je asi anomália určite. Pozri sa na tú fotku, na tú fotku. Na tú fotku. Ej, jo, To čo je? to čo je? Schválne pozriem na kamery, Čo je na kamerách? On sa točí. Dobre, takže asi zatvárame pre istotu. No, asi si myslíš, že je na nejakom koncerte. Čakaj, pozriem na ne. Pozriem na toto. Ona klope. Už ide preč. No, kapička, ready, daj sem. Už je preč. Ja mám 67%. A ja mám 67. Tak to má také veľké oči, nezdá sa? A zase... Ja mám 76. A ne, skúsme ušetriť. Tvoje kam. Nemám, skúsme ušetriť schválne. Ja som zvedavý. Aký bude vyzerať, ak nemám čo? Nie, akože, ale... Skúsime, no. Čo s tým? Typek asi nespal 12 dní. No, môže byť. On sa tak otočil, pozri sa na tú kameru. Ukáž. On je taký naťahujúci sa. Dobre, tak to radšej asi zatvorím. Ale počkaj, stále sa pozeraj na tú kameru, on je stále väčší a menší. Už je kocka. No takže Dobre, kam chceš ísť? Pre istotu zatvor. Dobre, zatvoríme. Je na kamere ešte? No, už ide preč, ale asi neviem čo. Neviem. No tak prichádza ďalší, no. Tá kamera horí. To je ani kamera. Pozri, no asi hej, neviem, on je zelektrizoval. Ukáž, urobíme ti fotečku. Fotečka. Ale dneska sme reálne, že skoro nikoho neušetrili. Dobre, vyzerá normálne. Máme samé anomálie skoro. Dáme mu. No poď. Tu máš kartičku. Poistenca. Hej, to som chcel povedať. On zmizol. Tak nezmizol. No poď. No, poď. Do ROM 2, no uvidíme, či tam nebude Ide tu toto. ide tu taký zajac modrý. Jaj! Čo? Tam bola Stalker. Aj jo, tu prichádza tak veľa ľudí. Tam bol ten čierny Stalker. Pozor, zavri, ona bude klopať. Čo robí ten tu? Ona je toto. Ale mne to ubralo, ja potrebujem kávu, lebo on tam bol Stalker, ten... Neviem, jak sa volá, ale ten čierny proste, veľký úplne. Ten modrý na kamere niečo robí, pozri. Čo tam je? Aj ten prvý. Hej, no. On fixol kameru. Hej, no. Aj onen robí také divné, že proste bucha. Radšej zatvorme. No, asi zatvorím. Hej. Tamten, Nejde. lebo tam ten bucha. Čakaj. Už sa to... Poď preč. Choď preč, no. Tak, ja si dám kavičku. To daj si. Pijeme. Koľko máš percent mozgu? 68. Dobre, Ja. schválne, skúsme ho ošetriť. OK. Nie, Uzavre to nejde, takže... tak musíme ho len poď. ušetriť, no nič. No nič. Idem pozrieť do tej dvojky, lebo tam je ten Tu pacient. ide taký zelený jeleň. Jaký je leň? Asi je radioaktívny, alebo ja neviem. No, môže byť. Ja tu pozriem na tohto, Na kameru. čo sme ešte neošetrili vtedy. Nám rozbil okno, on nám ten modrý rozbil okno. Ach jej. Nevadí. Nevadí, nám rozbil okno. Ani nevadí, poďme ich ošetriť. OK, počkaj.
Počkaj, pozrieme na to jelenia. Tu zadáme toto. No vyzerá byť normálne. Je tu tá príšera, necho tam. Kde? Tam, ona chce ten medík, či tú lyžičku. Ona chce ten sirup. Necho tam, dám jej sirupček. Poďme zachraňovať. Dobre. Jaj. Dobre. Ale tam je ten jeleň, ja ho idem ošetriť, vyzerá byť normálne. Tak ja mu potrebujem dať dve vecičky a to je toto a toto. A tam ten maple to už nechcem proste, lebo neviem, dám mu tak. Tak. On sa tam dostal, ten čierny, neviem prečo. No takže toto. Ideme do miestnosti 5, idem s ním. On do 5? Tak tam treba operovať. Akože mám pocit, ale neviem. A to dáš. Ja? Asi ne. Takže jemu treba medkit. Tam ten odišiel. Tomu dáme medkit. A takú... On je takú, tuto treba tepomar, alebo neviem čo to je, masť. Nejaká mastička. Takže dáme mu. Ja zajím ošetrím toho zeleného. Tu na tom počítači ukazuje výkričník, to čo znamená? Neviem. Čakaj. Stlač ten počítač už, dal si? Dobre, treba mu masť. Kvapky do očí. Nie kvapky, toto. Masť. Aj kvapky. Dobre, dal som masť. A tu je pacient, už není. A tu nadaktuje. Tu nikto nechodí. Je doktor. OK. On ten doktor nám všetko vyhodnotí, čo sme urobili za celý tento. Takže... Počkaj, tu ošetrujem. Dobre, doktor. Už má všetko? To. Dobre. Môžeme ísť pozrieť. Teraz sa to otvorí, obchod. To je? To je obchod. Tam môžeš kúpiť rôzne veci. Aha. Teraz sme ošetrili troch iba. Ale dostal som dosť peniazy. OK, ja mám 144. A ja mám. Tak môžeme aj kúpiť dačo. A nie, asi. Aha, to asi. Je tu tento. Ten, čo má fúzi. On chce kávu, ale nedávaj mu ju. Nesmie dostať kávu. Alebo neviem. Vyskúšame? Nie, jemu nedávaj kávu, lebo potom nebudeme mať my, takže... Aha, Zatvor. Koľko máš percent? 47. Ja 47. Môžem si dať kávu, či dáš ty si? Koľko máš ty? 67. Aha, tak. Neviem, potrebujem asi. Hop. Dobrá kavička. Asi nie. Neviem. Ono... Ima kto tu príde ďalší. Neotvoraj tie dvere. To kto je? Necho tam, lebo je tam tá čierna postava. Pri dverách. Keď sa pozrieš na kameru. Ukáž. To je kvet, aha. Aha. To nie je nič podozrivé. Možno fotku budeme mať podozrivú. Ani nie. OK, takže na dnes by to bolo všetko. A čaute. Ľudia.